Vážené dámy a páni, chcem na úvod poďakovať za to, že ste prijali pozvanie na tlačovú konferenciu v sobotu. Je to možno netradičný deň, ale predsa len sa chcem vyhnúť akýmkoľvek špekuláciám, či si vykonávam alebo nevykonávam svoj mandát predsedu vlády riadne. Ja som prislúbil a robím tak aj v každodennom živote, že mandát predsedu vlády vykonávam na 100% a budem ho vykonávať až do okamihu rozhodnutia voličov v prezidentských voľbách. Motivom na zvolanie dnešnej tlačovej konferencie je nielen to, že je uzatvorený okruh kandidátov, ktorí sa budú uchádzať o post hlavy Slovenskej republiky. Ale je to predovšetkým to, že som očakával od ostatných kandidátov, či už pred uzatvorením alebo bezprostredne po uzatvorení, jasnú prezidentskú víziu. Čo očakávajú od funkcie prezidenta Slovenskej republiky. Dámy a páni, Ústava Slovenskej republiky hovorí veľmi jasne. Prezident Slovenskej republiky zastupuje Slovenskú republiku navonok a dovnútra a svojím rozhodovaním zabezpečuje riadny chod ústavných orgánov Slovenskej republiky. Toto je rámec prezidenta a musíme si teraz odpovedať na otázku, že či právomoci, ktoré prezident má k dispozícii v Ústave Slovenskej republiky sú dostatočné na to, aby túto úlohu zvládol, alebo či sú opodstatnené alebo oprávnené rôzne výroky typu, že niekto má záujem posilňovať právomoci prezidenta Slovenskej republiky. Chcem povedať veľmi jasne a zreteľne, že Ústava Slovenskej republiky obsahuje dostatočný okruh právomocí pre prezidenta Slovenskej republiky. Niekedy až mám pocit, že kandidáti, ktorí sa uchádzajú o post hlavy štátu, si nepozreli, čo všetko môže prezident Slovenskej republiky podľa tohto základného zákona štátu. Ako som už povedal, prezident zastupuje Slovenskú republiku navonok aj dovnútra. Prezident okrem iného dojednáva a ratifikuje významné medzinárodné zmluvy. Prezident je vrchný veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky. Prezident môže menovať veľvyslancov, rektorov, profesorov. Prezident má významné právomoci v oblasti trestného práva, kde môže odpúšťať tresty, kde môže dávať amnestie. A prezident má významné právomoci v zahraničnej politike. Nechcem teraz ísť do konkrétneho výpočtu toho, čo prezident má. Všetci dobre viete, že prezident disponuje právom veta. Môže vrátiť zákony naspäť do parlamentu. Prezident má právo požadovať od všetkých ostatných ústavných orgánov informácie, ktoré potrebuje na výkon svojej činnosti. Z tohto dôvodu, aby nedochádzalo neustále k obviňovaniu strany Smer sociálna demokracia, chcem definitívne vyhlásiť, nikdy sme nemali záujem, nikdy sme nemali úmysel, ani nemáme ani úmysel, ani záujem zaoberať sa právomocami prezidenta Slovenskej republiky, predkladať akékoľvek zmeny ústavy Slovenskej republiky. Sme toho názoru v strane Smer sociálna demokracia, že tieto právomoci sú absolútne dostatočné a pokiaľ ich prezident riadne vykonáva, dávajú prezidentovi naozaj pozíciu hlavy štátu, hlavy Slovenskej republiky. Naviac by som chcel dodať, že my nepotrebujeme prezidenta so silnými právomocami. My potrebujeme prezidenta so silnou prirodzenou autoritou. Potrebujeme prezidenta, ktorý má schopnosť, ako som už uviedol, svojimi rozhodnutiami zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Potrebujeme prezidenta, ktorý má skúsenosti z chodu politického života na Slovensku. Všimnite si, ako sa dnes rozbíja pravicová scéna. Všimnite si, že sa objavujú nové politické subjekty. Tu musí byť politický líder so skúsenosťami, ktorý bude vedieť aj v ťažkých situáciách dávať dohromady tieto subjekty a predovšetkým vytvárať priestor na to, aby systém na Slovensku zostal naďalej demokratický. Potrebujeme prezidenta, ktorý má vzťahy do zahraničia. Potrebujeme prezidenta, ktorý sa pozná s prezidentami, pozná sa s predsedami vlád ostatných štátov a nemá žiadny problém zdvihnúť telefón a s nimi komunikovať. Čiže potrebujeme takéhoto prezidenta. Potrebujeme politického lídra, skúseného prezidenta, ktorý je pripravený si splniť úlohu, o ktorej hovorí Ústava Slovenskej republiky. Znovu pripomínam, že sa uchádzam o túto pozíciu v najlepšej politickej kondícii. Ja neutekám. Ani vôbec nejdem završovať politickú kariéru, ako to hovoria niektorí iní. Funkcia prezidenta nie je na to, aby niekto završil politickú kariéru.
Funkcia prezidenta je na to, aby bola poriadne vykonávaná. Nie, aby sa tam niekto odložil a čakal na svoj dôchodok alebo na to, že bude mať z tejto funkcie určité požitky. Povedal som veľmi jasne, že neutekám zo zodpovednosti, pretože hoď sa to mnohým nepáči, správy o stave Slovenska sú lepšie a lepšie. Myslím si, že sme dokázali Slovensko stabilizovať v čase krízy. Myslím si, že Slovensko má dobré východiska na to v roku 2014, aby naďalej bolo dôveryhodným a spoľahlivým hráčom v rámci európskeho priestoru. Dovoľte mi, aby som sa ešte vyjadril aj k téme, ktorá sa týka prezidentských volieb a súvisí s tým, že uchádza sa o post prezidenta Slovenskej republiky kandidát zo strany Smer sociálna demokracia. Je pre mňa nepochopiteľné, že tzv. Demokrati začínajú obviňovať stranu Smer sociálna demokracia, že chce obsadiť všetky pozície v tomto štáte a že to je vraj nezdravé, je to nedemokratické. Dámy a páni, to je povrchné. Pretože Smer sociálna demokracia má pozíciu predsedu vlády a predsedu parlamentu na základe výsledkov parlamentných volieb z marca 2012. Ak niekto chce spochybniť voľby v roku 2012, nech to povie. Bol to demokratický výber? Mali ľudia možnosť si v marci 2012 vybrať z mnohých politických subjektov a vybrali si tak, ako si vybrali? Má sa Smer dnes ospravedlňovať za to, že má predsedu vlády a predsedu parlamentu? Asi nie. Dobre si pamätáte, že sme ponúkali spoluprácu opozičným stranám a to odmietli. To, že má dnes Smer dve ústavné funkcie, je výsledkom demokratických parlamentných volieb, demokratického výberu, ktorý tu bol pred prakticky 2 rokmi. Teraz prichádza voľba prezidenta. Opäť predsa je demokratický výber. Bude 15 kandidátov, z ktorých si môžu občania vybrať toho, koho považujú za najlepšieho. A nemôžeme diskriminovať kandidátov len tým, že pochádzajú z nejakej strany, ktorá bola úspešná v parlamentných voľbách. Chcem preto aj na túto tému, ktorá sa často objavuje aj v médiách, aj z úst niektorých oponentov povedať, že v prípade, že občania Slovenskej republiky mi dajú dôveru v prezidentských voľbách, budem sa po prezidentských voľbách správať štandardne európsky, tak ako to vyžaduje Ústava Slovenskej republiky, ktorá jednoznačne hovorí, že prezident nie je viazaný žiadnymi príkazmi. Prezident sa nemôže viazať na konkrétnu politickú stranu. Ale to neznamená, že stratím svoje silné sociálne cítenie. Áno, ak ma ľudia zvolia za prezidenta, budem prezident ľavicový. Budem prezident, ktorý bude naďalej presadzovať jasné sociálne myšlienky, ktoré som presadzoval počas celého môjho politického života. Dámy a páni, považujem za dôležité urobiť sumár z toho, čo som sa pokúsil v určitom časovom priestore povedať. Nikdy sa nepokúsime o posilňovanie právomoci prezidenta. Potrebujeme prezidenta s prirodzenou autoritou a skúsenosťami. Po druhé, je úplne demokratické, ak má dnes strana Smer sociálna demokracia predsedu parlamentu a predsedu vlády, lebo je to výsledkom parlamentných volieb. A je úplne demokratické, ak táto strana stavia svojho kandidáta do súťaže o prezidenta Slovenskej republiky. Pretože v opačnom prípade by sme popierali elementárne princípy demokracie, na ktorých Slovenská republika stojí od roku 1989. Rovnako by som privítal, keby ostatní kandidáti na prezidenta prišli konečne s nejakou víziou. Aký prezident to má byť? Čo má robiť? Pretože zatiaľ počúvam len, že to má byť prezident, ktorý má byť protiváhou vlády. Aká protiváha vlády? Ústava hovorí veľmi jasne, že prezident musí zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Prezident sa nemôže byť s vládou Slovenskej republiky. Prezident musí spolupracovať. A o to viac to potrebujeme dnes, pretože spolupráca najvyšších ústavných činiteľov je základom politickej stability, ktorú nutne na Slovensku potrebujeme. Očakávam teda, že kandidáti prídu a povedia, ako chcú vykonávať funkciu prezidenta, čo od nej očakávajú, ako budú pomáhať Slovenskej republike, nie ako jej škodiť tým, že by išli do nejakých veľkých konfliktov s ostatnými ústavnými činiteľmi. Urobím všetko preto, dámy a páni, aby som sa v tejto kampanii vyhol akýmkoľvek konfrontáciám. Som predmetom rôznych útokov, dokonca by som povedal, že neuveriteľných útokov, ale zachovám po toľkých rokoch politických skúseností veľkú mieru rozvahy a nenechám sa zatiahnuť do šarvátok a konfliktov, v ktorých by ma určite mnohí radi videli. Urobím všetko preto, aby moje pôsobenie v tejto kampani bolo maximálne nekonfrontačné, skôr
urobím všetko, aby pri takýchto stretnutiach s vami sme hovorili o tom, o čom je prezidentská funkcia, ako si predstavujeme jej výkon a čo sa bude diať, ak by mi voliči, občania Slovenskej republiky dali dôveru. Ďakujem veľmi pekne. Je tu priestor na vaše otázky. Televízia Markíza. Kovačič, televízia Markíza, dobrý deň. Pán premiér, vy ste sa v minulosti vyjadrili, že právomoci prezidenta sú slabé. Prečo vlastne nechcete meniť tie právomoci, keď máte takéto možnosti? Pán redaktor, hovoril som to v súvislosti s formou voľby prezidenta. Áno, je pravda, že právomoci, ktoré dnes slovenský prezident má, zodpovedajú skôr voľbe prezidenta v parlamente ako priamej voľbe. Pretože ak si porovnáme prezidentov v iných krajinách, napríklad v Spojených štátoch amerických alebo vo Francúzsku, kde je takisto prezident volený priamo, tak majú prezidentské systémy. A priamej voľbe prezidenta zodpovedá iný charakter postavenia prezidenta, pretože prezident je v podstate šéfom exekutívy. Na Slovensku prezident nie je šéfom vlády. Vo Francúzsku je to tak, hoci majú vlastného predsedu vlády, ale na čele tej pyramídy exekutívy stojí prezident Francúzskej republiky, podobne je to aj v Spojených štátoch. Na Slovensku máme priamo voleného prezidenta, ale nie je šéfom exekutívy. Čiže je pravda, že je rozdiel medzi spôsobom jeho voľby a jeho právomocami, ale ak má plniť len tú úlohu, ktorú očakávame od prezidenta, že má reprezentovať krajinu navonok, dovnútra a všetky tie ostatné veci, tak právomoci prezidenta sú na splnenie tejto úlohy dostatočné. Keby bol prezident šéfom exekutívy, tieto právomoci nie sú dostatočné. V tomto duchu som komentoval právomoci prezidenta. Takže to bolo len také nejaké právnické pojednanie a nič ste tým nemysleli? Povedal som, že pokiaľ by mal byť prezidentom šéfom exekutívy, jeho právomoci by museli byť silnejšie, ale u nás nie je. Čiže ja len porovnávam spôsob voľby a právomoci. To, čo je v Ústave Slovenskej republiky napísané, je dostačujúce na výkon tých úloh, ktoré prezident Slovenskej republiky má. Ale súčasne áno, poviem aj to druhé. Keby sme očakávali od prezidenta viac, tak sa musíme baviť, že či chceme alebo nechceme niečo zmeniť. My za Smer sociálnu demokraciu hovoríme, nemáme záujem, neuvažovali sme a neuvažujeme o žiadnych zásahoch do ústavy Slovenskej republiky. Naviac vy dobre viete, pán redaktor, že na akúkoľvek zmenu ústavy je treba 90 hlasov a dnes sa s niekým dohodnúť z opozície je prakticky nemožné. Veľa hovoríte o ústave, ale Jan Čarnogurský hovoril o tom, že pripravujete zmeny konkrétnych zákonov, na čo rozhodne hlasy máte. Takže ten záväzok znie aj voči zákonom? Samozrejme, nie je tu žiadny záujem a ani to budeme naopak veľmi citliví na tieto veci, pretože sa snažíme presne formulovať svoje postoje, akýmkoľvek spôsobom zasahovať do súčasného postavenia prezidenta Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky je hlava štátu. Predovšetkým reprezentuje túto krajinu, má aj významné právomoci, ktoré sú v ústave napísané, ale nie je potrebné vôbec uvažovať. My sme naozaj o tomto neuvažovali. Ja chápem, že protikandidáti namiesto toho, aby hovorili, čo by ako prezidenti robili, tak sa predbiehajú v tom, kto bude väčší útočník proti mne. A myslia si, že ten, kto bude väčší útočník proti mne, tak ten má šancu medzi tými 13-14 kandidátmi uspieť. Ja vyzývam kandidátov, poďme hovoriť o prezidentovi. Ja som svoju víziu prezidenta povedal veľmi jasne v čase, keď som oznamoval svoju kandidatúru. Aj teraz veľmi jasne hovorím. Prezident musí spolupracovať. Úlohou prezidenta je, aby mal vedľa seba parlament, aby mal vedľa seba aj vládu. Úlohou prezidenta je, aby dokázal presadzovať národno-štátne záujmy Slovenska v zahraničí. Úlohou prezidenta je byť jednoducho dobrým prezidentom Slovenskej republiky. Ja to snáď ani inak neviem pomenovať. Ale pokiaľ niekto hovorí o prezidentovi, že treba sa hádať s vládou, treba byť protiváha vlády. Dokonca počúvam, že jeden chce riešiť nezamestnanosť, druhý chce riešiť ekonomiku. Prosím vás, čo má prezident s nezamestnanosťou a ekonomikou? To je totálna neznalosť právomoci prezidenta Slovenskej republiky. Ešte jednu vec, lebo je tému kampane Justícia. Vy si ako predstavujete postup vás ako prezidenta v justícii? Budete identicky postupovať ako Ivan Gašparovič alebo nejak inak? Pán redaktor, som rád, že ste túto otázku otvorili. Ja chcem vám povedať, že aj my už strácame trpezlivosť so slovenskou justíciou. Teraz hovorím, hoci som na tlačovej konferencii ako kandidát na prezidenta, ale teraz na chvíľku prejdem do polohy predsedu vlády. Strácame trpezlivosť so stavom, ktorý v justícii dnes je. A chcem povedať, že po tom, čo sa nám podarilo urobiť poriadok vo verejných financiách, po tom, čo sme zachraňovali výber daní, snáď si pamätáme, v akom stave sme preberali finančnú správu. Dámy a páni, v apríli 2012, keď sme nastúpili do vlády, nám nefungovali daňové orgány, nefungovalo nič. V totálnom rozklade bola daňová správa. Dnes sme svedkami toho, že sme dali do poriadku štátne financie.
Hospodárili sme v roku 2013 tak, že o 1 miliardu sme minuli menej, ako bolo pôvodne plánované, čo má veľmi pozitívny vplyv na finančných trhoch. Včera oznámil minister financií, že sme za rekordne dobrých podmienok predali určité dlhopisy. Čiže urobili sme to, čo bolo treba na elimináciu dôsledkov krízy. Pán redaktor, môžem vás teraz informovať, že dávam dohromady špeciálny tím, ktorý bude sa zaoberať situáciou v slovenskej justícii a pomerne krátkom čase prídeme s rôznymi návrhmi dovnútra do justície. Niektoré z týchto návrhov budú aj radikálne. Viacej v tomto okamihu nepoviem. Privítali by ste, ak by bol Štefan Harabin znovu zvolený za šéfa súdnej rady? On je šéfom súdnej rady. Budú voľby. Áno, takto. Ja si myslím, že je tu režim, keď sa pýtate na voľbu predsedu Najvyššieho súdu. Hovoríme o voľbe predsedu Najvyššieho súdu, nepýtajme sa na konkrétneho človeka. Režim voľby predsedu Najvyššieho súdu zaviedla vláda Mikuláša Dzurindu. Súhlasíte, dúfam, so mnou. Súdna rada a celý ten režim, ktorý vtedy vznikol, mal byť výsledkom vnútornej samosprávy v súdnictve. Sudcovia si mali sami riešiť svoje veci. Vznikol na tento účel ústavný orgán, ktorý sa volá Súdna rada. Toto je, nazvime to, reforma, hoc ako z dielne vlády Mikuláša Dzurindu. My túto reformu rešpektujeme. A ja nebudem vstupovať v súdnej rade do rozhodovania, že kto bude takým kandidátom alebo onakým kandidátom. Napríklad súdna rada nám predložila kandidátov na agenta Slovenskej republiky v konaní pred Európskym súdom pre ľudské práva. Súdna rada má významné právomoci vo vzťahu k sudcom, k posunom sudcov, kto je krajský predseda, kto je okresný predseda konkrétneho súdu. Preto do právomoci súdnej rady určite zasahovať nikto nebude. Ja skôr hovorím teraz o opatreniach vo vzťahu k súdnictvu ako takému, pokiaľ ide o disciplínu, pokiaľ ide o prieťahy v súdnom konaní, ďalšie veci, kde naozaj bude treba veľmi pomerne tvrdo zasiahnuť. Privítali by ste znovu zvolenie Štefana Harabina? To nie je moje rozhodnutie. Ja budem rešpektovať tak, ako veľakrát neprivítam rozhodnutie Ústavného súdu, tak ho rešpektujem. Ja budem rešpektovať rozhodnutie súdnej rady. Ďakujem. Denník Pravda. Pán Peron, chcel by som sa spýtať, ktoré súčasné právomoci prezidenta považujete za skutočne silné, aj by ste ich intenzívnejšie využívali ako predchádzajúci prezidenti. A o ďalšie takmer 2 roky nás čakajú parlamentné voľby. Chcem sa spýtať, či ak by ste boli zvolení ako prezident, by ste sa správali podobne ako Miloš Zeman, že by ste aktívne vstupovali do toho procesu. Kto má byť premiérom, respektíve to by mal byť alebo nemal byť členom vlády. Nechcem robiť akékoľvek porovnávanie s pánmi prezidentmi, ktorí tu už v minulosti pôsobili. Či to bol pán prezident Kováč, pán prezident Šuster alebo pán prezident Gašparovič. Ja voči všetkým týmto 3 prezidentom prejavujem úctu a rešpekt. Každý z nich mal svoj štýl práce a nie je mojou úlohou teraz komentovať ich štýl práce a výsledky, ktoré dosiahli. Ak sa pýtate na právomoci, ktoré prezident má, napríklad si myslím, že prezident môže byť aktívnejší v oblasti pôsobenia so ozbrojenými silami. Je vrchný veliteľ ozbrojených síl. Ďalej sa domnievam, že prezident môže podstatne intenzívnejšie spolupracovať s vládou a s parlamentom aj v legislatívnej činnosti. Prezident predsa nemusí len vetovať zákony. Prezident, hoci nemá priamo zákonodárnu iniciatívu, môže predkladať určité iniciatívy, ktoré by si napríklad osvojovala vláda Slovenskej republiky alebo by si osvojovali priamo poslanci Národnej rady. Moja predstava je, aby sa právomoci prezidenta využívali dynamicky. Prezident musí byť skutočný politický líder v krajine. Ak sa pozriete na politickú scénu, ktorá je neuveriteľne rozdrobená, najmä napravo, úlohou prezidenta je garantovať, že najmä štandardné politické strany zabezpečia, že nech je akýkoľvek výsledok parlamentných volieb, či to je pravica, ľavica, alebo to je stred, že budú fungovať ústavné orgány, že sa riadne zvolá Národná rada, že sa riadne zostaví vláda Slovenskej republiky. Ďalej by som určite chcel byť veľmi aktívny v zahranično-politickej oblasti. Pokiaľ by mi voliči dali priestor, ponúkol by som vláde Slovenskej republiky zastupovanie v zahranično-politických otázkach intenzívnejšie, možno tak, ako to robím teraz. A predovšetkým využívajúc skúsenosti, ktoré mám a známosti s mnohými svetovými politikmi a štátnikmi. Spýtali ste sa na vstup do politickej scény v prípade, ako to bolo v Českej republike. Opäť, ja si vážim pána prezidenta Zemana a nemôžem komentovať to, čo sa deje v Českej republike. Ale už len to naznačuje, dámy a páni,
ako stabilné, myslím, po politickej stránke je Slovensko. Všimnite si, všetky procesy na Slovensku prebiehajú normálne, štandardne a demokraticky. A preto, ak by aj došlo k tomu, že by mi dali voliči dôveru v prezidentských voľbách, v prípade nového parlamentu po parlamentných voľbách v roku 2016, v prípade zostavovania vlády, by som sa ako prezident správal štandardne a európsky a v žiadnom prípade by som nemal záujem prekračovať mieru alebo intenzitu vstupu do procesov, do ktorých prezident môže vstupovať. To bola už posledná otázka. Ďakujeme ešte raz. Príjemný deň. Pán predseda vlády, môžeme ešte sa spýtať? Pán predseda, vy ste najpopulárnejší slovenský politik, ste šéfom najvýznamnejšej politickej strany, ste predsedom vlády, ste mužom, ktorý má v tejto krajine najväčšiu moc. Povedzte mi, prečo ste sa rozhodli byť prezidentom? Čo vás tomu viedlo? Odpovedal som, že Slovensko ide do obdobia, kedy bude potrebná politická stabilita viac ako inokedy. A povedal som aj to, že ide do obdobia, kedy bude potrebná spolupráca troch najvyšších ústavných činiteľov. A povedal som aj to, že odchádzam alebo pokúšam sa o tento odchod v najlepšej kondícii. Mám 49 rokov. Správne ste povedali, že som predsedom mimoriadne silnej politickej strany, v ktorej mimochodom je garantovaná kontinuita a stabilita bez ohľadu na to, aký výsledok príde v prezidentských voľbách v marci 2014. Neutekám, pretože ja sa pozerám každému rovno do očí, aké výsledky Slovenská republika dosiahla v roku 2013 a už vôbec nejdem završovať svoju politickú kariéru. Chcem veľmi aktívne ako prezident pôsobiť, veľmi aktívne využívať právomoci, ktoré Ústava Slovenskej republiky dáva a predovšetkým chcem pomáhať vláde Slovenskej republiky a parlamentu, ak to vyjde, aby Slovensko išlo na tejto ceste ďalej. Je to veľmi jasná a čistá vízia. Jasné, ale zdávate sa veľkej časti moci. Prečo to robíte? Pán redaktor, skúste si prečítať Ústavu Slovenskej republiky a potom zistíte, že či prezident má moc alebo nemá moc. Ja vám garantujem, že prezident, ktorý aktívne využíva právomoci, ktoré sú v Ústave Slovenskej republiky, môže byť významný politický líder Slovenskej republike. Pán redaktor, znovu možno zopakujem to, čo som povedal pri prezentovaní mojej kandidatúry, že šúcham nohami. Verte mi, že mám obrovský rešpekt z nielen funkcie prezidenta, ale mám obrovský rešpekt aj pokiaľ ide o rozhodnutie voličov, že čo voliči urobia v týchto marcových voľbách. Preto nepatrím medzi ľudí, ktorí by delili kožu medvedia, ktorý ešte stále chodí po Karpatoch. Napriek tomu môžem povedať, že by som ponúkol vláde Slovenskej republiky všetky skúsenosti, ktoré v tejto oblasti mám. Predsa len je to 6 rokov aktívneho pôsobenia v Európskej rade. Ja si s mnohými štátnikmi, politikmi bežne telefonujem, tykáme si. Tento formát dialogu je neuveriteľne zaujímavý, pretože dnes komunikácia nie je obmedzená na tzv. Pracovné návštevy alebo stretnutia. My dnes veľmi často komunikujeme vyslovene cez telefóny. Zavoláme si, povieme si, aký je problém a riešime ho na mieste. Plus si myslím, že Slovensko získalo veľkú mieru dôveryhodnosti v týchto štruktúrach, hoci sme malá krajina. A pokiaľ by mala vláda záujem, tak by som určite všetky tieto skúsenosti a poznatky, ktoré mám, ponúkol vláde Slovenskej republiky. Áno, pokiaľ by predseda vlády s tým súhlasil a nemal by s tým zásadný problém, tak by som určite časť tejto agendy na seba rád prebral aj do budúcnosti.